Určite mňa zabijú, ale dobre. Dobre, to sa snažil. Nemôžem nič na to povedať. Uvidíme. Áno, áno, všetci šesti. No ale... Keby som bol Jester, by to bolo perfektné. Stil som. Aj. Nevadí, spáj taký malý šitík, shit, ale... Medium. Akože reklama musí byť. Čo? Ja tak. Ja to po slovensky tam nebudú, ale aspoň sa budú potešiť, že boli na YouTube teraz natočený. To je často, čo prakticky nie je to. Čo to je? Ja vetujem, že Harabe Aliens sú nepriateľ. Godfathera Framer. Framer je ti falšuje dokumenty. Myslím, že tí dva sú zlí. To je všetko. To sú potom všetci. To budú dva časti, to už je druhé. Sa teším, lebo to pôjde hneď za sebou. Alebo uvidíme. Dajte Harambe. To bude, ja tu vymyslím song od Harambe. Ja som myslel na song vymyslím. Mimi je dobrý. Ja vetujem, že Mimi je dobrý. Hej, on je medium. Bože, ne, on je. Áno, ja milujem Lupita, lebo ty si je zlý a čo by si bol talkom, nie? No by si ty. Teraz sa rozhodnú, ale sú ešte dva mafia a potrebujeme koľko? Keby dva udali, že dobrý, to potom to bude. Ja neviem, ťažké rozhodnutie. Nie, to bude zabíjať. Určite to bude Spike, Kotlon a Mimi, keď to nezabíja. Ne, toto Spy bol zlý. Aj keď možno, uvidíme, sa zapneme. No vedujem, že to je medium. No a toto je medium, ja teraz sa pýtam naozaj. Kto potom to je, čo som zvedavý. A je to... A je on, vidíš, Spy je zlý, no keď nie je zlý, ale je hudý. Tu proste línuj cez tieto dvere, ale nie, sú to dokúpnené, ne? Aj keď určite teraz chcem povedať, že to už nie. Trošku pokúkať, že čo tu je. Že ako to vidíš, že kto vyhrá. Teraz si dajte stop a napíšte do komentárov, kto si myslí, že vyhraje. Mafia alebo dedina.
teraz. Do komentárov, uvidíme, kto to vyhral. Ale podľa mňa je to mafia. Podľa mňa je to, áno, vyzerá to na mafiu. No, to je mafia. Aj keď hej, čo ma teda žije? Možno, ale hej, spojím mafia, to vyhráš. Čo, nakoniec vyhraje Town? Ty kokso, nakoniec vyhral Town! No, nepovedala, že sme sa vrátili raz do ľudí. Ale dobre. Toto bola prvé časti, a keď je to vlastne jedna spolu, aj keď to by vyšla na to nevadí. Ak som sa tu rozlúčil, ak sa vám video páčilo, dajte like a nezabudnite dať odber, by bolo veľmi milé od vás. A uvidíme sa pozajtra. A zrejme pozajtra v sobotu. Lebo toto je urobené štvrtok. Takže čaute a majte sa dobre. Čus. Pekný deň.